Vankúš, ktorý vám môže zmeniť spánok? Poďme ho otestovať. Keď položím toto závažie na bežnú pamäťovú penu, na prvý pohľad sa môže zdať, že hlavu pevne drží. Problém však je, že je často až príliš tvrdá. Neprispôsobuje sa individuálnym krivkám hlavy a krku a môže tak viesť k svalovému napätiu či nepohodliu. Naopak, ak závažie položím na tento nadýchaný vankúš, hlava klesne až príliš hlboko, pretože takýto vankúš neposkytuje dostatočnú podporu. Rýchlo sa stlačí a nedrží tvar. Na druhej strane, vankúš Heavy bol vyvinutý práve tak, aby mal dostatočnú hustotu, zachoval si tvar a zaistil krku pevnú oporu. V praxi to znamená menej napätia v oblasti šie, lepšie držanie chrbtice, kvalitnejší a zdravší spánok. Zároveň je plne nastaviteľný podľa vašich individuálnych potrieb. Môžete pridať viac nasekanej peny na dosiahnutie pevnejšej opory, alebo ju naopak odobrať, ak preferujete nižší a mäkší vankúš. Aby sa čo najlepšie prispôsobil každému, je vankúš Heavy dostupný až v troch veľkostiach, takže si ľahko vyberiete ten najvhodnejší. Práve z týchto dôvodov si vankúše Heavy obľúbilo už tisíce ľudí a sú odporúčané expertmi, fyzioterapeutmi či neurológmi pre každého, kto chce predchádzať bolestiam krčnej chrbtice a zlepšiť kvalitu svojho spánku. Vyberte si ten svoj na heavysleep.sk. A navyše, teraz máte až 30 dní na bezplatné vrátenie produktu v prípade nespokojnosti. Dobrú noc.